Budúci piatok na Jozefa pripravíte ďalší zo série koncertov, jazzových koncertov. Môžete teda približiť zostavu, ktorá tu bude? Takže zostava bude vynikajúca. Budú to chlapci z Košíc, veľmi známi muzikanti. Mario Gapa Garbera na saxofóne, Braňo Valansky na basgitare. Jeho ste mohli vidieť, alebo široká verejna som mohla vidieť pred dvoma rokmi v Superstári, kde hral s kapelou doprovodnou. A bicie bude hrať tiež veľmi známy bubeník Jozef Zima z Košice. Aký repertoár bude? Takže repertoár budú to jazzové štandardy samozrejme a funky. Funky muzika tam bude tiež, lebo Gapa, on to je jeho srdcovka vlastne. Takže preto dáme aj nejaké funky určite. Ste si to vybrali ten termín tak náhodne, že na Jozefa 19. o 19. To bolo tak, že my sme mali hrať niekde v Košicách alebo v Prešove 19. ale zavolal mi Gapa, že zrušil sa kšeft, takže či náhodou niečo sa nedá v Rožňove narýchlo zbúchať, tak som zavolal Ľubovi Takáčovi, tak hovorím, či by sa nedalo, tak takto to vlastne zišlo tento projekt.